Je tu ďalší diel série Rondo Gokvis, mám 5 životov, 10 nápoved, žiadne ovplyvnenie. Kto neskoro chodí, sám sebe škodí. Čo dostaneme? Dvojku. Medzi plavecké štýly nepatrí súpaž. Najväčšia púšť sveta je Sahara. To 40 deleno 2, 21 deleno 3, 32 deleno 4, 8. Žltá plus modrá dajú zelenú. Jedna plus dva sú tri. Jedna plus dva sú tri. Dáme tam trojku. Modrá a červená. Fialová. Ktorý obrazec? To je sčítanie. Len je to otočené trojka. Ako nazývame jeden riadok básne, verš? Trikrát jedna, dvakrát tri, päťkrát nula je nula, čiže Ačko. Najväčší palác, Knossos. Ako dlho trvá nepredložený futbalový zápas? 90 minút. Obdobie, ktoré sa navracia k antike, sa volá renesancia. Microsoft 75. Betlémska kaplnka a Spartan E951. Tri modré, čiže Cčko. Aliaška patrí k USA. Americká vlajka 50 hviezd. 2, 4, 6 minus 2 je 4. Platina PT. F-ko. Prázdne. To tam je. Tento trojuholník tam je. Prázdne srdce. 4. 1, 2, 3. 3 krát 3 je 9. 4 krát 3 je 12. Antonín Levenhoek mikroskop. Amiláza je tráviaci enzym. Amyláza. Amyláza, tráviaci enzym. Ako posledné, islam.
6x3 je 18, takže jednotka. Sedem. Siedme písmeno je G. Keď šiesté je F, siedme bude G. Petrohrad. Jazda na koni, plávanie, lukostrelba. Aké tri pedály? Spojka, brzda, plyn, spiatočka. Spojka, brzda, plyn. Zbytočná strata. Sú to mocniny. 2 na 3, 3 na 3, 4 na 3, 5 na 3, 6 na 3, 6 x 6 je 36, 36 x 6 je 216. Lukáš Krpálek, hlava. Ivan Lendl by to mal byť. Trikrát 2 je 6, trikrát 4 je 8. Shakespeare Glob. Ferrari Koň. Jeden veľký, druhý, tretí. Sa zopakuj aj tu. 3, 6, 9. No, 1, 2, 3, 3, 6, 9. Kabat. Španielčina. Manchester City. Hermitage Petrohrad. Tatra Kopšivnice. Mazanec sa nepečie na Vianoce. 2 stupne. Prince Bajaja. 71. Ako si to zapamätať, takúto bezvýznamnú vec. 71. Bajaja. Majonéza. Vajcia a olej. Mám to dokopy. Takýto roh. A potom, takže by to bolo toto veľké. No, peťka to bude robiť. Taliansko a Penínsky polostrov. 2x toľko úloh. Deleno krát 666 deleno 9. 666 deleno 9. 9 krát 7 je 63. 3 nám dostalo 74. Brat Zigmund. Kahira 4
českého slávika Lucie Bíla 717. Princezna s zlatou hviezdou 59 a 71. nejaký, už ani neviem aký. 59 mili mikro nano piko. No žiadne, nie je tam 5, 7, 8. Jedno číslo je správne, ale na špatnom mieste. Jedno číslo je správne, ale na správnom. 2, 9, 1. Správne na špatnom. Tá dvojka tam nemôže byť, lebo by muselo byť rovnaký text. Takže dvojka nie. Žiadne. 6, 9, 1 na špatnom. 6, 2, 9, 1. Z tohoto buď 9 alebo 1. 9 je tu. 3, 9, 4 mohlo by to byť. 9 na správnom, 1 špatné. Špatné. 3, 9, 4. Mohlo by to mohlo byť. Bombinsky Šumave. Mocniny 3, 4, 5, 25. Telefón Bell. Bedali Ingo. Genesis Phil Collins. Phil Collins Regensburg 4 na 2 alebo 2 na 4 3 na 4 4 na 1 5 na druhú je 25. Toto bude aká farba? Zelená. A prečo je taká veľká? Zelená by mala klesať. Oranžová, zelená, fialová, oranžová, zelená, oranžová, zelená. Klesá o koľko? 3, o 1, 2, 4, 2, 4, 5, 4. Kaspické more je jazero. Okinawa, Japonsko. Niži Batoška. Kubu, Satoransky. Nový Amsterdam. Otáčame to. Takže bielý a srdce biele. Čiže C-čko. Stand by me. Sinatra. King. King.
Poj pri kráľovi. Dusík N. Hlavné mesto Číny Peking. Václav Havel dvakrát. Rakúsko, Viedeň. Moasen. Ozak Dejdar. Lipa. Dvanásť. Sedem, desať, adresu 12. Biela Nemoc, Karol Čapek. Lisabon. Šumava. 91, myslím, že to bolo. 2 roky pred vznikom. Nagano 98. Jack. Milesius. Čo ťa nezabije, to ťa posilní. Dva v dvoch hracích kockách. 7. Je to tam 3x21, 21x2, 42.